Čaute všetci, vítajte pri novom videu. Poďme ho trošku viacej vlogovo a rád by som vám povedal, aký mám vzťah ku zime, čiže ja versus zima. Súčasne vám poviem, čo mám oblečené, aby som prežil takéto podmienky na bajku. A taktiež vám rád poviem, že prečo mám rád túto trasu Biely kríž Kamzik, teda túto hrebeňovku. Počasie máme, ako si môžete pozrieť, nie je to ideálne, ale na bicykle to je zatiaľ super, som nadšený. A poďme teda vyraziť do tohto fajnového počasia a za chvíľku vám teda poviem viacej informácií, čo som spomenul. A ideme na to. Priznám sa vám takto úprimne, že prvýkrát v živote som na bajku a jazdím po snehu. Je to dosť neuveriteľné, ale je to tak. A musím povedať, že zatiaľ si to dostala užívam, keď samozrejme je to podstatne náročnejšie, keďže tie kolesa počmikujú, ale v každom prípade je to zábava. A teraz môjim ďalším cieľom bude studnička z Bojnička a pokračujem na Biely kríž. Dobre, toto bola zastávka na studničke z Bojnička. Tu ma čaká môj tátoš a frčíme na Biely kríž. Poďme na to, také listé počasie. Asi tu toľko ľudí nestretnem, ale bude to aspoň taká pohodička. Predo mňou sa nachádza posledný stupák na Biely kríž, ktorý mám asi najmenej rád. A teraz sa posnažím to nejako rýchlo vybajkovať a sadnúť si na Biely kríž donútra na teplý čaj, že motiváciu mám obrovskú. Tak ešte chvíľočku. No a poďme si povedať teraz bod číslo 1, a to bol vlastne môj vzťah ja versus zima. A môžem do toho zakomponovať aj bicykel potom. No rád by som takto z úvodu povedal, že ja som skôr ten typ na jar, leto a jeseň, keďže som bol narodený aj v septembri, takže ešte zvládam aj tú jeseň. No a potom, keď dojde vždy, každý rok tá zima, tak som skôr taký ako, že to nejak prečkám. A samozrejme chodeval som cez zimu aj na turistiku, aby som zbytočne nesedel doma, aby som sa hýbal. Sú tie hory pekné, ale ja som skôr teda za to teplejšie obdobie. No a keď to zoberieme ešte vzťahom ku bicyklu, tak bike som vždycky zazimúval niekedy okolo októbra, okolo polky októbra, maximálne konca októbra. A cez toto zimné obdobie som nikdy nebicykloval, vždy som si povedal, však už nie je to ono. A preto som vždycky bicykel zazimúval, nechal som to tam a bolo vybavené. Ale dneska som si povedal, že vyskúšam to, dám tomu nejakú tú šancu. A vytiahol som bike, obliekol som veci, vybehol som na bike a zatiaľ musím povedať, že to neľutujem. Sice to počasie není dneska ideálne, že není nejaké azúra a podobne, ale aj tak si to užívam. Teplo nie je, fúka, ale je to stále, je to úplná bomba a myslím, že to odporúčam aj vám. Dôležité je potom zvoliť to správne oblečenie na takéto podmienky, aby ste potom nejako neprechladli a cestou dole Samozrejme je to také relevantné, že tam človek môže prechladnúť viac. No a potom som sa tým pádom dostal k tomuto oblečeniu a to bude ďalší bod, to si potom povieme ohľadom tohto oblečenia na nejakom inom mieste, ako je toto.
No z Bieleho krížu, kde som si teda užil fajnové teplo a dobrý čaj, tak pokračujem po červenej smerom na Biely kríž, teda smerom na Kamzik, po takomto fajnovom teréniku. Ako nikdy som po takomto teréne nejazdil, ale musím povedať, že ide to fakt dobre. A je to docela sranda. Tuto prechádzame cez prostredný vršok a ideme opäť stále po červenej značke smerom na vyhliadku, ktorá bola postavená asi 2 roky dozadu a je tam pekný výhľad na Kamzik. Tak tu vám za chvíľku ukážem. A teraz sme sa dostali k druhému bodu a to je vlastne oblečenie, ktoré mám aktuálne na sebe oblečené. A začal by som asi od spodu a mám teda obuté topánky Shimano Shed, tuším 300, či ako sa to volá. Teraz ich mám trochu mokré, lebo je kopu snehu, ale zatiaľ sú v pohode. Pod tým mám dvojo ponožiek, ja mám vždy ponožiek viacej, keďže od rúk a od noh je vždy najväčšia kosa. Potom postupujeme vyššie a tam mám vlastne oblečené gate Castelli Tuto Nano, ktoré som si kupoval minulý rok a musím uznať, že tie gate sú fakt brutálne. Ten materiál na pohľadenie je perfektný a funkčne je takisto super. Vlastne tieto nohavice vám teda odporúčam, tie sú bombové. Ak som sa zmýlil v názve, tak potom nájdete ten správny názov v popise videa. Potom pod týmito nohavicami mám vlastne návleky na nohy Kellys, ktoré som si tiež objednával minulý rok. Výborná vec, keďže vždy som mal kolena studené po nejakých bike výjazdoch, napríklad cez jeseň. No a prejdeme vyššie a tu mám vlastne oblečené funkčné tričko s dlhými rukavmi, čo je samozrejmosť v takýchto zimných podmienkach. Tiež veľmi dobrá vec, používam to aj na turistiku, dajme tomu do spacáku, keď ideme spať. No a potom na tom funkčnom tričku mám teda túto bundu. V čase kúpy, keď som si ju kupoval, chcel som pôvodne Castelli, ale tie mali väčšinou také veľmi fádne farby, tak nakoniec som skončil vlastne u Rogeli značky. A musím aj túto bundu veľmi pochváliť, je super teplá, taká fleeceová znútra a vonku je softshell, to znamená, aj keď je troška takéto, že mrholí, poprchá, tak tá bunda v pohode prežije a je v nej fakt dobre teplo. A toto sú vlastne moje dve vrsty, ktoré mám teda nahore. No a potom vlastne ešte rukavice používam, tie som si použil dneska špatne zvolil, a to sú nejaké tie jesenné alebo klasické letné, je mi dosť zima na ruky. Musím si na budúce zobrať zimné. No a potom samozrejme postupme vyššie a tým je tento nákrčník. To je od značky Kraft, som si kúpal taktiež minulý rok. Výborný, teplý a smerom dole kopcom je to fakt brutálna pomoc, čo používam. No a potom samozrejme na hlave mám čapicu, ktorú som si taktiež kupoval minulý rok. Výborná, zahraje. Teraz vlastne mám samozrejme šatku, ale keď pôjdem dole kopcom, tam si na seba hodím tú zimnú čapicu. No a samozrejme príľba. Takže toto bolo zhruba to moje oblečenie, ktoré mám momentálne na sebe. Musím povedať, je mi teplo, teda až na tie trošku mokré boty. To je horšie, ale inak je to super. A ja pokračujem teraz smerom po červenej ďalej na Kamzik. Teraz sa už nachádzam pri studničke Máriin prameň, ktorá je žiaľ nepitná. A takto vám ju aspoň ukážem. Odtiaľ to vyteká. A od Kamziku už nie som až tak ďaleko. A poďme si teraz povedať o bode číslo 3, že prečo som si túto trasu vybral. Táto trasa je ideálna v tom, že po práci, keď vyťahnem bike, tak ju v pohodičke viem zmáknuť kľudne aj cez leto a samozrejme aj cez jeseň. A nie je taká náročná, je tam zhruba nejakých 700 výškových metrov, spravíte po robote. A je taká veľmi pekná, znamená, že máte tam vlastne dve zastavky, kde si môžete dať pivo, čo je Kamzik, Biely kríž. A medzi tým ten hrebeň je veľmi pekný, občas tam máte nejaký výhľad. A je to taká ideálna trasa, ktorú teda chodím ja najčastejšie, pokiaľ teda neobjavujem nejaké cestičky pomimo turistických značiek. Ale toto je teda ten dôvod, prečo chodím túto trasu. A dneska je to obzvlášť také trošku iné, má to takú inú atmosféru s tou hmlou, vyzerá to fakt super.
A už sa teším teraz na Kamzik, kde si dám opäť nejaký dobrý teplý čaj a frčím teda ďalej. No, vzhľadom na toto počasie, aké dneska panuje, som si myslel, že moc ľudí tu nestretnem, ale mýlil som sa. Dneska je turistov fakt hodne a teraz oproti mne bežali dvaja bežci. A ako môj ďalší spot som si vybral práve túto rozhľadňu, ktorá sa nachádza na traverze smerom na Kamzik. A v tomto bode by som vám rád povedal, že ako som sa v podstate dostal k outdooru celkovo, čiže k bicyklu, k turistike a kuferátam. Začneme tou turistikou, to bola prvá. Písal sa rok 2009 a známy ma oslovil, že či si nepôjdem na turistiku na Výsoku v Malých Karpatoch. A vtedy bolo mimochodom strašne veľa snehu a povedal som si, je to docela fajn nápad, tak som sa pripojil, vyšli sme si hore dole a potom v výlete som bol fakt taký nadšený, že následne sme spravili výlet potom na Výsoku a na ďalšie kopce v Malých Karpatoch a toto boli presne také začiatky mojej prvej turistiky, ktorej sa vlastne držím až do dnešného roku 2022 a v roku 2010 som teraz začínal, takže 12 rokov a ide 13. Bicykel mal trošku taký podobnejší charakter, by som to povedal, a s ním som začal v roku 2011, takže rok na to, ako som začal turistikovať, a bola to taká nevinná rodinná akcia v Malých Karpatoch, kde sme pobehali kopčeky hore-dole. Zapáčilo sa mi to, odtedy kúpil som si vlastný bike a začal som bicyklovať tak aktívnejšie po našich slovenských horách a drží ma to samozrejme aj dodnes, však môžete nájsť videá aj z bicyklu u mňa samozrejme. No a potom Via Ferrata, tým som sa dostal v roku 2021, takže iba minulý september, s tým, že známy ma oslovil, či nepôjdeme na Ferratu, na Skalku, tak som si povedal, reku, tiež to znelo ako dobrý nápad, síce bol som sa najskôr výšok, to bol trošku problém, ale povedal som si, reku, že vyskúšam to a poliezli sme všetko, čo bolo treba, spravili sme vlastne aj tú novú časť na Skalke, aj tú starú. Takisto sa mi to zapáčilo, bola to docela zábava, človek si troška zaliezol, zase nejaký iný typ pohybu, čo bolo pre mňa veľmi vítané. No a odtedy som teda začal praktizovať teda aj v Skalke, teda feraty a plánujem nejaké feraty aj v zahraničí. Toto boli zhruba tie tri oblasti outdoorové, ktorým sa venujem a uvažoval som ešte aj nad lezením v indoore, keď je takto zima. Verím, že sa tomu ešte asi túto zimu nejako dostanem, nejaký ten lezecký kurz si spravím pre začiatočníkov, profesionálov a pokročilých teda, a aby som troška túto zimu prežil lepšie. Takže toto sú tieto tri aktivity, ktoré ja vykonávam. Možno to lezenie bude štvrtá, indoorové. A ja teraz do tejto rozhľadne pokračujem na Kamzik a fakt sa už teším na ten vytúžený teplý čaj. A ako si môžete teraz všimnúť, špinavý som až za ušami. Takže domov dojdem a budem pekne všetko pucovať, aj vrátane bicykla. Nečakal som, že to bude dneska až tak masakrálne, ale nevadí, ale užívam si to v každom prípade aj tak a verím, že to užívate tento vlog spolu so mňou a ideme ďalej. Teraz som práve vstúpil na taký single track, teda travers smerom na Kamzik, je to trošku jednoduchšie a je to taká väčšia zábava, čo týka jazdenia, ako ísť hore po značke a treba si tu dávať bacha, lebo je obojsmerný, aby vám to niekto nevyliezol spoza zákruty, aby ste sa náhodou nezrazili. Ale hovorím, že je to určite lepšie ako červená značka, si to užijete, to jazdenie. Je to teraz také trošku šmiklavejšie, ale pohoda. Ale už začínam vstúpať na môj finálny významnejší bod a tým je spomínaný Kamzik po takomto cyklistickom chodníku modrom. A ešte by som rád povedal, že počas dnešného výjazdu som stretol iba jedného bajkera, ale tónu turistov. Čaute, čaute. Tak a dostali sme sa na záver tohto videa a túto s kolegom sa hlásim z tohto nádherného výhľadového miesta, ktoré je za mňou. Nie je to irónia, keď je pekné počasie, tak máte odtiaľto super výhľad na Bielý kríž, odkiaľ prichádzam. Ja verím, že sa vám tento vlog ľúbil. Troška som vám povedal nejaké tie info o sebe, keďže takéto veci som ešte na mojom kanáli nespomínal. A ak sa vám toto video páčilo, kľudne ma môžete podporiť odberom, lajkom, zdieľaním a taktiež aj prostredníctvom portálu Ko-fi, ktorého link vám uvediem dole do popisku videa. Samozrejme za oba tie typy podpory budem veľmi rád. No a takto na záver by som ešte dodal,
že užite si tento deň, aj keď je takýto fajnový, mlistý a po každej mle vždy vyjde slnko. To je motivácia pre vás. Takže čaute a vidíme sa pri ďalšom videu z nejakej inej časti Slovenskej republiky.